nedeľu 9. mája behal celý svet a Slovensko behalo spolu s ním v Bratislave, v Piešťanoch, Nitre, Vysokých Tatrách, ale aj v ďalších mestách a dedinách, v parkoch, na hrádzach, okolo jazier. Zapojili sa jednotlivci, celé rodiny, partie kamarátov, vozíčkari, športovci aj ambasadori. Všetci o 13. vyštartovali s aplikáciou Links for Life World Run a podporili tak výskum liečby poranenej miechy. A toto sú tohtoroční ambasádori. Niektorí priamo na trati, niektorí s pozvánkou na budúci rok. Ja som sa dnes rozhodol bežať takto pomedzi tréningy a pomedzi toho, ako som ešte pár minút dozadu povzbudzoval naše lode na majstrovstvá Európy v Taliansku. Pretože Wings for Life nie je beh, ktorý sa musí bežať na výkony, ale už každý, kto sa postaví na štart, je víťaz, pretože pomáhame dobrej veci. Pozdravujem vás priamo z trate Wings for Life World Run. Tento rok idem už svoj šiestý beh a vybrala som si trasu Bratislava. Bolo to dnes fyzicky náročné, pretože ešte včera som súťažila na majstrovstvách Európy v Taliansku a boli sme celú noc na ceste. Ale teraz už prevláda vo mne ten dobrý pocit, že som podporila tento projekt a možno inšpirovala tých z vás, ktorí bežné preteky nebeháte a práve toto by pre vás mohlo byť inšpiráciou. Priatelia, finish! Dobehané, cieľ prekročený, takže som maximálne so sebou spokojný a som veľmi hrdý a pyšný na to, že môžem byť jeden z ambasádorov behu Wings for Life World Run, pretože je to veľká podsta a brutálna charitatívna akcia, takže každému doporučujem sa zúčastniť takýchto akcií, pretože to má veľký dopad a hlavne beží celý svet jednu hodinu, takže tú istú hodinu na celom svete, takže to je fantázia. Držte sa a vidíme sa budúci rok, trénujte, aby kilometrov bolo čo najviac. Čaute. K Jakubovi, Janke a Marošovi sa tento rok pridali aj ďalší ambasádori ako Štefan Svitko, Matej Sajfa Cifra, Zuzana Vráblová, Gabriel Švajda, Zoltán Strculia, Patrik Čurila, Jakub Šiarník, ale aj Marcel Hirscher, Sam Sunderland, Danny McAskill, Andreas Goldberger a mnohí ďalší. Na štarte Wings for Life World Run sa znovu uvidíme v nedeľu 8. mája 2022.